Ahojte kamoši, dneska sa ideme rozbaliť voľakého z kušíka. Tu mám nechtíky zo včerajška a teraz si voľakého vybereme. Nebudem sa pozerať a vyberem tohoto. Nie. Tohoto. OK. Ideme na to, takže toto dáme preč a idem si zobrať nožničky a môžeme ich strihať. Nožničky mám a môžeme ich strihať. Máme a ideme vytiahnuť. Ja pozriem. Ukážeme si, aké môžem dostať. Very common, rare and legendary. Takže uvidíme. Ešte by tu mal byť papierik. Hej, tuto. Kde? Tu. Takže na dneska to bude... No, dobre. Nevadí. Takže. A budem vyserať. Takto. Haló, čo som tu spravila? Dobre, ako to je? Dobre, to je. Tak. Lebo ja už ani neviem, aké som robila. Ale dobrý je. Takže na dneska to bolo takéto. Squishy. Ahojte.